Spievame pesničky, ktoré sú už navždy pre mladých a starších stvorené. A keď jedna pieseň bude málo, zaspievame ešte takých pár, až nás pri nich zastíní ráno. To nám bude hej a učiak žiaľ. Spievame si z kasína melódie od vína, také, čo vám srdcia zahrajú. Preto počúvajte pesničky, čo vám raz sa navždy na tú správnu strunu zahrajú. Krásny májový podvečer, milé naše publikum, krásne dámy, vzácni páni, milí hostia, vítajte tu v našom obľúbenom klube v Novom Meste Blue Note, ktorý opäť raz otvoril svoje brány a teší sa z vašej prítomnosti. Aj my sa tešíme, že ste s nami. Dobrý večer. Môj druhý pozdrav, samozrejme takisto veľmi srdečný, patrí aj našim televíznym divákom, pre ktorých vysielame naše, ale hlavne vaše obľúbené pesničky z kasína. Tak sa pohodlne usadte, ale naozaj iba na zo pár sekúnd, pretože ako vás dobre poznám, ani vám sa nebude dariť sedieť a budete podobne ako naše úžasné publikum tancovať a baviť sa. Dnes, keď som robila rozhovory s našimi účinkujúcimi, tak sme sa s viacerými zhodli na tej vete, ktorú ja veľmi veľa a rada používam, že hudba je liek. Ale som včera ešte trošku tak čítala o tej hudbe a také zaujímavé informácie tam odzneli, že tá hudba naozaj je absolútne bez hraníc a neuveriteľné, čo som si nikdy neuvedomila, že ako na nás rozlične pôsobí. Ak sme smutní, niekoho rozveselí. Ak niekto prežíva ťažkú situáciu, ho upokojí. Ak niekto behá, tak mu zrýchli beh. Ak niekto nemôže spať, pustí si melódiu a pri nej zaspí. A ak sa chce niekto baviť, tak čo urobí? Ide sem do Blue Note, do Nového Mesta a jednoducho sa s hudbou baví. Tak ja sa z toho veľmi teším. Presne viem, ako to bude vyzerať a ako náhle sa tu vystriedam ja s prvým, druhým, tretím až x tým účinkujúcim, tak vy nebudete sedieť na svojich miestach. Majte veľa energie, majte dobrú náladu, užite si dnešný večer a naozaj sa bavte s nami, pretože ten úsmev na tvári je veľmi dôležitý a pomáha nám zvládať rôzne situácie, ktoré si pre nás život pripravuje. Tak ich dnes zahoďme, nechajme ich za dvermi a užívajme si každú jednu minútku. Začneme hneď zo strah. Kto to bude prvý u nás v pesničkách z kasína? Hudobná skupina Rose z Čirča pochádza z okresu Stará Ľubovňa na východnom Slovensku. Pôvodne vznikla v roku 1984. Istý čas mala pauzu, ale od januára minulého roku je opäť na scéne. Má 5 členov a patria do nej hudobníci Michal Didík, Andrej Čerkala, Michal Kolcún, Anton Miko a Ľuboslav Dufala. V uplynulých mesiacoch natočili 6 videoklipov a fanúšikové im pribúdajú jedna radosť. Na máj dostali pozvanie od našich krajanov žijúcich na Malte, aby ich tam prišli zabaviť práve oni, Rose z Čirča. Tak ako ste počuli, budú baviť nie len na Malte, ale budú baviť aj tu v Novom Meste a sú naozaj plní energie. Tak ja ich pozývam, aby prišli na toto naše pódium. Rose z Čirča!
Ďakujem veľmi pekne, vážení priatelia. Takže Peťo nás uvítal, Kari nás privítala a my z Rusnáci z okresu Stará Ľubovňa z obce Čirč sme tu, takže ideme ďalej, skúsime niečo po šaricky, hore dolinami. Ďakujem veľmi pekne. U nás v kasíne aj Rose Čirča, tak som rada, že som sa nezakoktala. Pre mňa trošku krkolomný názov, ale chalani sú medzi nami. Miško, Ľubko, ahojte. Ahoj. Ľubko. Ahoj. Tak, poďme hneď k tomu názvu.
Kde sa to nabralo a čo to vôbec znamená? Ty si sa ma pýtal, ty nevieš, čo to je? Ja sa musím priznať, že nie. Možno naši televízni diváci niektorí vedia, ale tí, ktorí nevedia rovnako ako ja, prosíme ťa, Miško, vysvetli nám to. No tak keď si sa učila angličtinu, tak Rose je v preklade čo? Trubičky. No to také malé trubičky, také nejaké orieškové alebo nejaké také, hej, takže doslovne trubičky. To, že... Tak počkaj, to ma nenapadlo, že to bude mať. Dobre, ale že trubičky? Tak trubička, to je dvojzmyselné slovo, takže si vyber, alebo trojzmyselné, tak si vyber, čo je pre teba lepšie. Trubičky. Neviem, či vysielame po 22. 3 bodky zatiaľ, OK, takže názov by stačil, no a ešte to poviem, že kapela vznikla v roku 1984, takže už má 41 rokov a my sme mali pauzu 23 rokov, lebo sme sa oženili, sme nestihali domy stavať, deti krmiť, až teraz, keď deti vyraste, tak sme sa dali opäť dokopy. To je pekné. A ste v tej istej zostave, Ľubko, po tých 23 rokoch? V 23 rokoch sme v tej istej zostave. Tak sa nám to podarilo. Ale ešte vám chýbajú nejakí parťaci tu, teda v rámci rozhovoru, predpokladám? Máme ešte oni chystajú nám veci, aby sme sa mohli postaviť tam na pódium. Vy ste boli takí vyslaní, že vy to zvládnete teda aj za ní, hej? Tak zverili nám to na nás. A povedzte mi, Miško, povedzte mi, že prečo taký ten comeback, že čo vám chýbalo? Chýbala vám tá muzika, to vystupovanie, tá atmosféra, tá energia, publikum, alebo jednoducho ste si chýbali vy, chlapi, vzájomne? Ako v prvom rade chcem povedať, že aby si pozrela fotku z roku 94, kde Ľubo ešte mal vlasy, ja som mal vlasy, a zatiaľ ešte mám, ale už aj šedivé, sa dá počítať na dvoch rukách, ale čo nás nejak k tomu viedlo, no vieš dobre, Karin, že dáš si do Google muzika a ti odpovie lieči. Takže my už v nejakom veku sme si povedali, že takto začalo, že my máme v Čirči, v našej obci Čirč tradične 4 alebo 5 kapely, to je taká tradícia. Minule bola reportáž, že na počet obyvateľov na Slovensku je najviac muzikantov v obci Čirč. To je jasná facka. Keď si prepočítaš 5 kapiel a 1500 obyvateľov, tak ti to sedí. No a máme už 16. ročník na ihrisku Čirčanské Lito, kde chodia naše kapely plus nejakí hostia a chodia 5, 6, 7 tisíc ľudí na štadión. Takže nás pýtali naši fanúšikovia, že skúste zahrať kolo 2 a to by stačilo, lebo bolo 15. výročie. Minulého roku bolo rok 2024, takže 40 rokov od založenia kapely. V 94. sme prvý na Slovensku nahrali kazetu Ponad vodolávka, takže 30. výročie, tak poď, prečo neskúsiť? No a tak sme sa rozbehli, sme skúsili, že ešte vieme spievať, vieme hrať a už máme nejakých 10 pesničiek na YouTube a boli sme milé Ľubianky a teraz nás Peťo Kliment zavolal aj tu na. Tak sa veľmi tešíme, že ste spolu s nami. Prečo ja som tam ešte nebola u vás v tej obci Čirč? Mňa ste tam prečo ešte nezavolali? No tak prvýkrát ťa vidím naživo, tak verím tomu, že si vymeníme čísla a dohodneme aj v hodine 12. sa dá riešiť v Čirči všetko, lebo na Rusnákoch sú nepredvídateľné veci, často sa používajú. Čo vás na tej hudbe najviac baví, Ľubko? Miško je teda, áno, zhovorčivý, mne sa to inak páči, ale predpokladám, že naozaj je to taká láska na celý život. Čo povieš? Je to láska na celý život. Ono, tá krv, ktorá nám prúdi v žilách, vyrastali sme s tým. Vyrastali sme s tým a tým, že sa to predáva z generácie na generáciu, je to čoraz chytľavejšie a tie mladšie generácie sa tiež toho unívajú. My s radosťou sme sa vrátili ako po tých rokoch k hudbe, dali sme sa naspäť dohromady, chvála Bohu, ide nám to, aspoň si myslím. A veríme, že ďalšie generácie budú pokračovať. No ja si myslím, že keď hráte tu u nás, tak musíte mať z toho veľkú radosť, pretože tu je vždy fantastické publikum a tu ľudia naozaj od prvého akordu zahraného sa postavia a hneď sa chcú baviť a chcú tancovať. Dodáva to možno takú energiu aj vám? Tak ja už len som tu vošiel a už som cítil ten vzduch taký pozitívny. Poviem aj že som starosta obce už 4. volebné obdobie, takže tá energia, som potreboval načerpať energiu, takže tá muzika, plus ešte sa 7 rokov otužujem, ráno otužovanie a večer muzika. No a na tú tretiu vec, na S, keď dostane priestor, tak ešte potom, keď sa zvýši, tak tú energiu
posuniem ďalej. No, Myslíš sobotné upratovanie, áno? samozrejme, sobotné upratovanie, tak, pochopila si, presne tak je to a ešte to Ľubo nepovedal, lebo veľmi, takto, sme skúsili hrať a tu tie pesničky, čo sú von, my sme mysleli, že oslovíme generáciu našu, 50-tníkov. A naraz to začali spievať deti, rodičov, ktorí majú po 4-5 rokov a nám posielajú videjka, kde my potom zdieľame cez našu facebookovú stránku, kde vedia texty na spamäť a potom ešte Facebook ti ukáže, že veková kategória, ktorá najviac sleduje. Tak najviac nás sleduje veková kategória od 25 do 34. Ale to je fantastické, pretože ja si myslím, že tak ako ty povedal, že hudba je liek, hudba nemá hranice a hudba nepozná generácie rôzne, tak my sa z toho veľmi tešíme a tešíme sa, že nám tu necháte kúsok tej svojej energie práve tu, áno, tej rusínskej, práve tu u nás v pesničkách z kasína Rose Ščirča. No, skúsime po slovensky, toto určite poznáte, okolo Terchovej, my sme 5 bratia, takže raz, 2, 3, 4, 5, všetci sa podobáme, nie? Jasné, ja Blondiak, Toňo Brunet, nekecáme, my sme 5 bratia. My sme 5 bratia od jednej mamičky, všetci máme radi z Javora husličky. Všetci máme radi, všetci máme radi z Javora husličky.
Super. Ďakujeme za plný potlesk. No, takže skúsime niečo po našemu, po rusicky. Naša scenaristka, textárka Gabika Korčková nám napísala krásne texty a slnečko už vychodí. No a máme tu na záver poslednú pesničku po rómsky. Takže vyzerá, že ja som Róm a Toňo je z Majority. Takže dneska sa vystredáme a budeme spievať po rómsky, ale ešte tu máme pani Helenku z Nového Mesta nad Váhom, ktorá oslavuje okrúhle narodeniny. Vyzerá na 25, ale má trošku viacej. Takže pre ňu Pálo Fóri. A Prada Svedor Šukar Čaja v preklade znamená, že na tom svete krásne dievčatá. To mi dobre hovorí? Áno, okej. Takže ide na to.
Ďakujem veľmi pekne. Takže nech sa páči, Karin má slovo. Tak ďakujeme veľmi pekne. Rose Čirča. Inak ja som sa pýtala, že čo to za názov majú. Čirč rozumiem, to je obec, tomu rozumiem. Ale Rolls-Royce hudobníci, dobre, ale už všetko viem, chalani to vysvetlili aj v rozhovore, ale v každom prípade bol to úžasný príliv energie a vám sa to páčilo, odmenili ste ich potleskom, pretože si to naozaj zaslúžili a my sa tešíme a pevne veríme, že ich opäť tu medzi nami budeme môcť privítať a teraz tých 5 energických chlapcov vymeníme za ďalšieho fešáka, veľmi usmievavého a veľmi populárneho, ktorý sem k nám do nového